Tak ja sa chcem všetkým vám, sestri a bratia, poďakovať za pekné privítanie. My sme prišli už včera večer, prežili sme s vami veľmi pekné chvíle tu na tomto mieste a medzi také tie príjemné stránky tej mojej zodpovednosti patrí aj to, že si môžem cez prázdniny obísť vlastne biblické týždne na všetkých troch združeniach, že môžem chvíľku stráviť čas s bratmi a sestrami. A tak som to urobil na Moravsko-Slieskom biblickom týždni. Len nedávno som bol na Českom biblickom týždni a naposledy sme sa videli s mladými ľuďmi na unijnom kongrese mládeže, takisto v Českom združení. Takže to sú také príjemné chvíle, keď sa môžeme stretnúť, keď sa môžeme porozprávať a keď vidíme tú Božiu rodinu zhromaždenú na jednom mieste. Ja by som ešte tak, ako chcel možno na ten začiatok, skôr než sa dostaneme k tomu možno najdôležitejšiemu, to najdôležitejšie nie je asi to, čo hovorím, ale chcem otvoriť s vami aj dnes po obede Božie slovo. Takže chcel by som ešte raz vyjadriť ako tú radosť z toho, že tu môžem byť. A aj keď tie naše chvíle života cirkvi sú niekedy poznamenané takými smutnými udalosťami a vy viete asi, na čo narážam, tak predsa len máme všetci nádej a tešíme sa na opätovné stretnutie so všetkými našimi blízkymi, s tými ľuďmi, ktorých sme mali radi, ktorí nám pomáhali, ktorí v tej cirkvi proste zanechali určitú stopu a brat Karel Novák, viete, že medzi takých ľudí určite patril, takže aj z toho miesta chcem vyjadriť tú nádej, ktorú máme pred sebou. Vy ste sa celý týždeň stretávali a ja som počul len samé pozitívne reakcie na ten program, na to slovo, na tú tému, ktorá tu zaznela. A ak som dobre zachytil, tak ste sa venovali v týždni vlastne akoby obrazom Hospodina, obrazom Pána Boha v Starom zákone. A tak, aby som ja príliš nevybočoval a tým, čo chcem povedať, aby som aspoň trošku zapadol do toho kontextu, tak som sa rozhodol venovať pár minút takej téme, ktorá súvisí so Starým zákonom, ale je do určitej miery prepojená, alebo jej vyvrcholením je potom to, čo sa hovorí aj v Novom zákone. A keď hovoríme o tých obrazoch Boha, tak mi dovolte, aby som venoval pár chvíľ obrazu starozákonného Boha, Hospodina, ako nášho priateľa. A možno si poviete, že v Starom zákone nie je veľa miest, v ktorých by bol priamo Pán Boh označený ako náš priateľ. A možno máte pravdu. Možno priamo zmienok o tom je len pár. A ja by som vám chcel dnes ukázať alebo obrátiť vašu pozornosť na dve zmienky. A možno vám ešte predtým povedať, čo ma k tomu viedlo. Jedného dňa pred dvoma rokmi som kázal alebo mal taký príhovor k mládežníkom a končil som ho takou vetou, že by som si prial, aby do tej budúcnosti sa náš vzťah k Pánu Bohu vždycky akoby zlepšoval, aby náš vzťah rástol. A po tom kázaní prišiel za mnou jeden mladý muž, študent teológie, a tak mi pripomenul, alebo povedal mi, že z takého akoby teologického hľadiska nie je správne hovoriť o tom, že medzi nami a medzi Pánom Bohom je nejaký vzťah. Jemu sa nepáčilo, že v tom kázaní v závere som použil slovo vzťah. A tak ja som potom nad tým premýšľal, či je to pravda, alebo nie je to pravda, pretože rád sa dám poučiť od druhých ľudí aj v tých teologických otázkach. A možno to, čo vám chcem teraz povedať, je výsledok takého môjho premýšľania, určitej takej reflexie práve nad tým slovom toho študenta.
Dovolte mi teda, aby som vám poukázal na dve postavy zo Starého zákona, o ktorých je napísané, alebo v súvislosti s ich menami sa spomína slovo priateľstvo, alebo priateľ. Tá prvá zmienka, ak máte svoje Biblie, tak ich môžete otvoriť spolu so mnou a sledovať ten text spolu so mnou. Tá prvá zmienka je v druhej knihe Mojžišovej v 33. kapitole a tam verš 11. Druhá Mojžišova, 33. kapitola, verš 11. A tam sú napísané tieto slova. Hospodin hovoril s Mojžišom tvárou v tvár, ako sa človek rozpráva so svojím priateľom. Hospodin hovoril s Mojžišom tvárou v tvár, ako sa človek rozpráva so svojím priateľom. A mne sa tá veta a to slovo priateľstvo strašne páči. A ten prvý človek, ten prvý muž, ktorý je spomenutý v písme, ako niekto, kto má taký vzťah k Pánu Bohu, ako je medzi dvoma priateľmi, je Mojžiš. A keby ste čítali kontext, a my nemáme veľa času od toho 7. verša, tak by ste videli, že v tom 7. verši je napísané, potom Mojžiš vstal, vzal stan a rozložil ho vonku mimo tábora, ďaleko od tábora a nazval ho stánkom stretnutia. A tá pasáž sa končí práve tým veršom 11, ktorá hovorí o tom rozhovore, o tom vzťahu medzi Mojžišom a Hospodinom a nazýva ho priateľstvom. Prirovnáva ten vzťah ku priateľstvu. A ten stánok stretnutia, ktorý sa tu spomína, alebo ten stán, nie je svetostánok, nie je svätyňa, ale chronologicky, ako keby tie udalosti sa odohrávajú ešte predtým, než bude postavená svätyňa. Takže to bolo miesto, kde sa Mojžiš stretával s Hospodinom a kde mohli výjsť vlastne aj Izraelci. A tak vlastne tá prvá zmienka, ktorú máme o tom priateľstve Hospodina a mňa ako človeka, je daná do kontextu komunikácie, dialógu. A takým tým náboženským jazykom povedané, je to v kontexte modlitby. Áno? Čiže priateľstvo a modlitba sú v tomto biblickom texte v súvislosti s Mojžišom veľmi úzko spojené. A ten výraz tvárov v tvare je úžasný, pretože vy viete, existujú určité tie hranice intimity, áno, ako z psychológie my ich poznáme. A viete, že keď niekto sa s niekým rozpráva tvárov v tvár, tak vzťah medzi tými dvoma ľuďmi musí byť naozaj veľmi blízky. To druhé miesto, ktoré chcem spomenúť, alebo tá druhá postava, je postava Abraháma. Nebudem čítať starozákonný text, ale prečítam to, čo o ňom píše Jakub vo svojom liste v 2. kapitole v 23. verši. 2. kapitola, 23. verš. A tam Jakub píše: Uveril Abraham Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. A nazvaný bol priateľom Božím. A to je priama zmienka, ktorá hovorí, že medzi Hospodinom a medzi Abrahamom existoval vzťah priateľstva. Bol nazvaný priateľom Božím. Mal taký úzky vzťah k Pánu Bohu, že ho nazvali, že ho považovali, pokladali za Božieho priateľa. A viete, v akom kontexte, keby som položil otázku, z tej vety, ktorú som prečítal, do akého kontextu je zasadené toto priateľstvo? O čom sa tam hovorí? Ako by ste jedným slovom nazvali ten kontext? O čom hovorí ten verš? Hovorí o ospravedlnení z viery. Áno? Čiže Abraham vďaka svojej viere k Pánu Bohu bol nazvaný Božím priateľom. Takže u Mojžiša bolo priateľstvo dané do kontextu modlitby, u Abraháma je dané do kontextu viery. Abraham uveril, že Pán Boh má pre neho, pre jeho život zvláštne poslanie. Áno?
dôveroval, že Pán Boh to s ním myslí dobre. A preto bol nazvaný Božím priateľom. Urobím takú odbočku maličku. Pred niekoľkými rokmi som navštívil, keď som bol ešte kazateľom v Martine, Martinské knihkupectvo a tam sa mi dostala do rúk kniha od známeho filozofa, humanistu, ale aj marxistu, dalo by sa povedať, Ericha Fromma. Možno, že niektorí z vás poznajú, neviem, či to vyšlo na Slovensku, v Čechách vyšla jeho kniha Mýt nebo být. Áno, ja som si ju kúpil ešte pred x rokmi na Slovensku, ale je v češtine. A ja som čítal životopis Ericha Fromma a on mal židovský pôvod a on v tom životopise píše, kedy sa rozlúčil vlastne s vierou svojich otcov. Na základe čoho? A on píše v tom svojom životopise, že keď čítal príbeh o Abrahamovi, o tom, ako zjednával s Hospodinom o Sodomu, áno, a ako sa to začínalo na tých 50 spravodlivých a takto postupne klesalo, takže on keď čítal tento príbeh, tak ten obraz Boha, ktorý je na úrovni trhovníka, áno, človeka, s ktorým sa zjednávate, s ktorým človek zjednáva nejaký tovar na trhu, ho natoľko pohoršil, tá predstava osobného Boha, áno, ktorý sa dostáva na úroveň človeka a komunikuje s človekom ako seberovný, ho natoľko pohoršila, že sa vo svojom živote navždy s takýmto obrazom Hospodina Boha rozlúčil. A je zaujímavé, že mňa a možno vás a možno všetkých tých, alebo hej, ktorí nazvali, alebo ktorí označili Abraháma za Božieho priateľa, tak práve ten vzťah, tá blízkosť vôbec nepohoršila, ale inšpirovala k tomu, aby Pána Boha vo svojom živote mali ešte radšej. Stal sa im ešte bližší ako ten Boh osobný, než ten Boh, ktorý je vzdialený a ktorý je neprístupný, áno, človeku. Podmienka priateľstva u Abraháma, alebo kontext, sa volá viera. A dovolte mi posledný citát. Citát z Nového zákona, z Jánovho evanjelia z 15. kapitoly. A tá posledná postava, hovorili sme o Mojžišovi, o Abrahámovi, tá posledná postava nemôže byť nikto iný než Ježiš Kristus. Ján 15. kapitola. A tam text, ktorý je zapísaný v 14. verši. Ján 15, 14. A Pán Ježiš tam hovorí. Vy ste moji priatelia, svojim učeníkom, áno, ak konáte, čo vám prikazujem. Nenazývam vás viac sluhami, pretože sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože všetko som vám oznámil, čo som počul od svojho otca. A tak asi takéto priamejšie oslovenie, označenie človeka ako Božieho priateľa v písme nenájdeme, ako to, ktoré sa skrýva v týchto Ježišových slovách. Ježiš hovorí, vy ste moji priatelia. A hovorí tam aj o určitom kontexte, kedy, o určitej podmienke. A tá je uvedená spojkou ak. Ak konáte to, čo vám prikazujem. Na prvý pohľad, keby som sa vás pýtal, tak by ste povedali, dá sa to vyjadriť slovom poslušnosť. A mali by ste pravdu. Je to poslušnosť. Ale možno niekto by povedal, no, poslušnosť Božím prikázaniam, pretože tam sa hovorí, čo vám prikazujem. Áno, prikazujem rovná sa prikázania, rovná sa desatoro. Áno? A tak sme takí spokojní, pretože sme priateľmi vtedy, keď dodržiavame desatoro. Áno, urobíme takú skrátku. Ale keď pôjdeme ďalej v tom texte a dostaneme sa do verša 17, tak sa ukáže, čo má Ježiš na mysli, keď spomenie slovo, čo vám prikazujem. Čo je podmienkou priateľstva s Ježišom Kristom. Vedeli by ste to z toho 17. verša povedať, vyjadriť jedným slovom? Láska. A tak sa nám uzatvoril kruh. Mojžiš, modlitba, Abraham, viera
A Ježiš Kristus ako vyvrcholenie toho, čo znamená priateľstvo s Bohom, je dané do kontextu, ktorý sa dá označiť jedným slovom. Láska. Ste mojimi priateľmi vtedy, ak sa máte navzájom radi. Ak sa navzájom milujete. A z iných miest biblických by sme potom zistili, ale na to už nemáme čas, čo to znamená. A tak mi dovolte, aby som zhrnul niekoľkými vetami to, čo som vám chcel dnes po obede v kontexte obrazu Boha v starom aj novom zákone povedať. Boh chce byť našim priateľom. Boh chce s nami vstúpiť do toho úzkeho osobného vzťahu. Urobil to vo vzťahu k Mojžišovi, urobil to vo vzťahu k Abrahamovi a robil to ku každému jednotlivcovi, ku každému človekovi, ktorý o to priateľstvo stál. Ježiš Kristus prichádza ako stelesnenie, zosobnenie toho nášho živého nebeského Otca. Žije medzi nami a každý deň človeku ukazuje, čo znamená priateľstvo medzi Bohom a človekom. A nepovažuje človeka za sluhu, za niekoho, kto plní prikázania len preto, že nad ním je nejaká, ja neviem, áno, tvrdá ruka. Že sa toho nášho pána, áno, alebo toho svojho pána bojí. Ježiš hovorí, ja nechcem, aby medzi mnou a vami bol takýto vzťah. Ja chcem, aby medzi nami bol vzťah ako medzi dvoma priateľmi. Tak som si veľmi prial, aby sme sa nebáli hovoriť o našom vzťahu k Bohu. A ja sa nebojím hovoriť a budem to hovoriť, že veľmi si prajem, aby náš život bol ustavičným akoby rozširovaním, prehlbovaním nášho vzťahu k Bohu. Pretože o ten vzťah stojí Pán Boh, ako sme to videli. A chce, aby sme boli jeho priateľmi. Amen.